hostilo v športovej hale finalistu minulého ročníka prvej ligy družstvo Interu Bratislava. Preplenené hľadisko mohlo byť dramatickým vývojom, ale nakoniec aj výsledkom zápasu spokojné. Naši hrali zo začiatku s príliš veľkým rešpektom proti superovi zvučného mena. Postupne sa zbavovali nervozity, skúsenejší hostia využívali chyby domácich, získali menší náskok. Prvý polčas vyhral Inter v pomere 36-29. Po prestávke a po pokynoch trénera domácich Jozefa Paulíka začali naši hrať agresívnejšie v obrane i v útoku a začali doťahovať náskok súpera. Obecenstvo bolo vo vare. Mohutne povzbudzovalo našich, ktorým sa podarilo v poslednej sekunde zápasu vyrovnať stav na 86-86 a vynútili si tak predĺženie zápasu. Škoda, že v tejto časti hry už nemohli hrať naši najlepší strelci Gál, Lových, Riecký, ktorí už boli vyfaulovaní. I keď aj Inter prišiel o svojich najlepších strelcov v tejto časti hry, mal ešte k dispozícii lepších náhradníkov ako naši a tak dokázali už bez problémov vybojovať víťazstvo. Inter po predĺžení vyhral v pomere 106-98. Napriek prehre vďační diváci odmenili hru búrlivým potleskom. V dramatickom zápase donútili supera hrať naplno, čo je dobré znamenie do budúcnosti. Hlavnou úlohou našich chlapcov bude vyhrať zápasy s družstvami z dolnej časti tabuľky. Aj keď sme začali s prehrou, rysuje sa, že naši majú na to, aby dobre obstáli v súťaži.